Dneska vítam u nového videa. Dneska hráme Squid Game. Dobre, ja som to začal natáčať inak. Ale proste nechcem, aby ste videli, čo sa tam predtým dialo. Tunak proste bola noc. Čiže nie noc, ale proste je to Squid Game, hra na olíheň. Proste je to tak. Nehovor mi, že sa to sem. No týpek proste nás zatvoril. A my tu akože čakáme, jak 300 koní. Kamo, poď. Ide. Kauza, jak sa riali. Poď. Stáva, je počúvané ráno. Každopádne dneska ideme na prvú. Kamo, čo nestíham, ale. Kamo, 1-0. No, zabrjú ma. Pomoc. A každopádne, jaké dvere si nezvolí? No, kam som si vybral? To čo ti dáva iba jeden človek? Kamo, tu oni dali zle tie značky. Viete o tom, že trojuholník by mal byť toto v strede, štvorec na pravej strane a kruh na ľavej. Keď si to vyhľadáte na internete. Bežíme. Ešte na zelené zastavím, lebo vtedy sa nemôžeme pohnúť, kamo. Kam. Poď. 13 coinov mám iba. To nedám. To jaký to tvar, to čo je? To čo, jaže. Som na konci, ja už nemôžem zastreliť. Bang, bang, bang. Som na konci, ešte. Komu by bola červená, som ešte len ešte. Start bang, to ili ne. Kam nemôže sa dostať za tú čáročku. Nožík mám za to, idem nejakého prepichnúť. Šak. To, Ale kamo, viete, čo ma najviac na tomto desí? Malá postava, ale taká Kamo, už iba 1 minútu ani. Čo hovoríš? Však už tu nikto není. Nikto tu není. Kam, teraz. Iná lina bola. Zas to je tu zle. Tak keď napíšem na ne. 29 sekúnd, áno to je. Neviem, či to dajú tie coiny, lebo. Čo? Komu tam bolo? Sorry. Tam boli celý čas otvorené dvere. Ja som. Komu týpek tam zostal? Jen tam aj ja. Čakaj, čo tam napísal? To ja neviem. No aha. Vypršal. Oni ho tam odstrelili. To čo je? Kamo, oni odstrelili týpka. To nemyslíš vážne? Oni odstrelili, normálne urobili týpek. Chcipatál. Vidíte, jak je to tu? Jak to by to malo vyzerať? No. Koľko ti bol? Hráč 6, hráč 19, hráč 12, hráč 32, hráč 42, hráč 47, hráč 24 a hráč 22. Toto sú vylúčený hráč. A ešte tu. Peňažky zasypú. Yes. Peniaze, čo som vám ukazoval na začiatku. Vidíte, to nie je hry, lebo. Peniaz tam nie je dokončený. To skrútil dohromady. Kamo, toľko ich iba chcíplo za prvú hru a ten Gardík tam hovorí, víš čo, tie veci.
ja môžem srať na ňo. Dokiaľ... Oni proste idú, kým sa tam postavia, všetko, nie posledný, Vojte Línes, neviem. A teraz tak, ľudí. Kámo, typek píše samé nadávky. No way, akšep. Zakladí šígačka, morady nudno, talalalil, baboš píšek, čuža, linga, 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 v jakej hre zas bude? Čo vám dáva? Ja som najlepší v tom kameňu. Kameňu teda. 4 is thanks actually a 4 games. And it's 4 games. Kámo. Je to tak... Ale aj kto pojede prvý? Typka černá. Rasistka. Nie. Viete, čo je rasistka? Ten, ktorý zabíja tých černoškov. A černoškovia sú najlepší. Moja ruka vám zakryje. A nerobí si srandu. Jak sa to odvrazilo? Tuto som ja. Už ideme. Som 1, 2, 3, 4, 5. Ja som tretí. Dávam golky. On čo ide, kameň alebo čo ide? My to nevíme. Kam som na zelenej linii. Ach, prehoďte to. Koľko máme čas? Máme jednu... Kámo! Čo ti dáva? Ne, please, on ja zabíjal. Kámo, fuck. Ak teda. Čo? Kámo, však poď. Máme minútu 10. Poď. Bro, afk. My sme bro, afk. Týpek, ideme. Pokiaľ cingačka. Idem ja. Okay. Ale to čo mám robiť? 4, 3, 2, 1. Čakaj. 4. Nie. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Čo? Nie. Bardziej znam tu. A tu mnicha... A ja sa môžem že kúkať. Že stále si na prvej hore. Pre nás čas skončil. My sme hore. Ale kam ja sa už nemôžem respavnúť. Proste ja neviem. Počím to iba 9 minút. Ja som iba chcív reálne kvôli tejto blbosti. Takže bude to musieť pretočiť. Alebo moja... Aj, mal som dobrý youtuber, ale proste... Nie youtuber, ale hovorím teraz o tej veci, že
sypol som a nemám kam. Akože ide, prosím, je to hra je také. Ja teraz vypnem hru, ale samozrejme neobidíte. A dám si inú a tam budem hrať. Točne to je 10 minút. Ale ja. Máme to. Sme bro. Lebo teraz idem hrať hru, že budem hrať tú hru, že proste, viete čo myslím. Ten čakaj, čo to? Aj viem už, čo je to. Mingel. Budem hrať Mingel a potom sa vám ozvem. Tak, čiže akože ukončím video. Dávajte lajky. Dávajte tiež posledný záber týpka hnusného